Dneska je výborné počasie na hokej. Môžeme dať 2 na 2. OK, poďme na to. No čo, ideme osovať? Čakajem po prvým vnice. Môže byť. Chlapci, a čo keby sme to urobili po našom? Hokejky na ľad. Spoločne môžeme ukázať, že Poprad nie je len mestom, kde hokej prežíva, ale mestom, kde hokej skutočne žije. Toto video je výzvou pre fanúšikov popradského hokeja, aby prišli a boli súčasťou tohto príbehu. SKP Poprad! SKP Poprad! SKP Poprad!